Všimnite si, ako sa Sovieti a Rumúni kryjú za samohybným delom, ktorý vyslovene robí cestu. Teraz sa rozvíjajú do rovnice, naľavo zaľahli Rumúni. A na prvom krídle postupujú sovietskí ženisti. Tieto špeciálne jednotky, a teraz dostalo samohybné delo Su-76 zásah, zblízka Nemci použili, to teraz krásne vidno, ľahkú protitankovú pušku Panzerbusse 41. Kalibru 28 mm. Dá sa povedať, že hoci išlo o ľahkú zbraň, stačila iba na slabšie pancierované vozidlá, teda na samohybné delá, obrnené transportéry, prieskumné pancierové autá. Proti silnejším tankom už bola bezmocná. Tým pádom útočná skupina sovietských ženistov a Rumunov bola zbavená najsilnejšieho bojového prostriedku a behom jednej sekundy sa situácia na pravom krídle nemeckej obrany mení. Sovietskí ženisti, vedení energickým veliteľom, postupujú k jednému z nemeckých bunkrov a opäť tam nastane boj zblízka, pália samopalmi do strelní. Letí tam nálož. Ale tam už nechce. Tam malo za chvíľu. No. Ty kokos! Čo ti chýbe? Bunker sa efektným spôsobom porúča. Sovietskí útoční ženisti splnili svoju úlohu, dobili určité postavenie. Vidíme aj niektorých nemeckých vojakov, ako sa vzdávajú a sovietskí vojaci ich odvážajú do zajateckých táborov. Na druhej strane zatiaľ obidve sovietské T-34 aj spolu s americkými obrnenými vozidlami MT-A1 Scout, M5A1 Halftrack nadviazali bojový kontakt s nemeckou obranou a boj nám teraz doslova do písmena